Ty si normálna? S matkou sa chceš byť? Vystop si to hálka! Daj mi pokoj! Puste ma! Poďme. Puste ma! Toto si chcela si to! Si ako ja. Všetci na teba jebú. Ani si nevieš predstaviť, ako som šťastná, že ti volám. To akože keď niekoho zaujete, tak mu pomáhať? Šľapala si? No tancuj. A vieš, čo ešte chcem? Aby si navždy ostal so mnou. Čo s teba mám? Spamätaj sa konečne, skončíš ako chudera!